Mne už došiel reálne použitý hrot, to tu zase neviem dať. Aha. No, takže zdravím vás pri prvom videu, ako oficiálne, predtým to bolo len shorty, na unboxing alebo test takej podivuhodnej záležitosti z Made in China. Som na to zvedavý, lebo už len tá krabica vyzerá ako dosť podivuhodne, takže ako som na to zvedavý, čo v tom bude. Mala by to byť podľa tohoto obrázku, by to malo byť spajkovacia stanica 2 v 1. Ale neviem, čo od toho čakať. Bla, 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 bla. Dobre, 350 stupňov, dobre, to ma nezajíma. Čo je toto? Čo to je? Čo to je? To bude asi stojan. Nejaké podivuhodné toto. Velice záhada. Ale cením európsky kábel, klasicky na aj počítačový zdroj, takže nič nového. No, máme tu dve krabice a v tejto je, jak sa do toho dostanem. No, v tejto krabici máme samotné nástroje, horkovzdušnú pištol, voltíž 220 V, Hall senzor, to má aj Hall senzor, a spajkovacie pero, ten hrot už niekto používal. Mne už došiel reálne použitý hrot. A to im není blbé? Haló, to im není blbé? Mne došla už normálne použitá spajkovačka. Ale no tak, no aspoň, že mám ako nové hroty. Aj tak toto som nečakal, že dojde použitá spajkovačka. Som zvedavý na tú horkozdušku, hlavne ako bude fúkať. A v tejto ďalšej krabici, toto už tu nič není, otvorenej, by mala byť tá samotná ovládacia stanica, ten samotný mozog toho. Mám to naopak. No, čo toto máme za vynález? Ach, Čína je zem neobmedzených možností, ja to hovorím stále, tam sa dá kúpiť úplne všetko. No, máme tu displej na spajkovačku, aj horkozdušku, nastavovanie teploty, toto set neviem čo je, mal by som si asi aj návod prečítať. Na zadnej strane máme konektor na nabíjanie, konektor do siete a poistku a amperáž ako k tomu nenapíšu, k tej poistke. Len použiť len pre poistky na 250 V. Ako to je pekné, ale ako jaký má prúd tá poistka. Ale ako, prečo to tu takto lieta? Haló? Tuto sa niekde stala chyba. Toto je v niečom chyba. No nič, pokračujeme ďalej. Tuto máme rôzne nadstavce na hrúbku, vlastne na tú horkozdušku, rôzne nadstavce. To tam môžeme konec koncov aj vyskúšať. Nech tu nepotratím šrobiky. A to by... No ako než sa ja s týmto naučím robiť... A tuto by mal ísť ten šrobík, ktorý je v tomto sáčku. Ale ako to tu nemôže byť len takto. Už to tu zase neviem dať. Aha. To tu nemôže byť len takto, však to tu lieta. Toto je nejaká chyba. Asi mi zlý kus poslali. To nemôže byť takto. Neexistuje.
No a v tomto sáčku, čo som tak ako pochopil, zatiaľ otvorený sáčok, takže to môže barskedy vypadnúť, je čistiaca húbka, taká celkom dosť miniatúrna, nevadí, však ja mám väčšiu aj. A stojan, káble a stojan na spajkovacie pero. No neviem, či to takto to ide. Ach, ja už vidím, že to bude katastrofa. Spajkovacie pero má inak 60 W, takže na také bežné domáce potreby by to malo stačiť. Hroty sú štandardné, celkom pevne to tu aj drží, čo ma prekvapuje, ale oni mi normálne poslali už použitý hrot. Však to neexistuje. Normálne použitý hrot. Halo, Číňania, to čo toto má byť? To vám není blbé? No dobre, no. Ale tomuto stojanu by som dvakrát moc neveril. Tomuto by som neveril. No nič, skúsime si to zapáť a snáď to nevybuchne, no. Pôjdem si aj prekotúť cínu a uvidíme, že čo sa s tým stane. Prípadne pôjdem aj pre nejaký plošák a vyskúšame aj horkozdušku, aj na zafúkovacie bužírky, alebo zmršťovacie. Ó, nebuchneš. No, takže prvý test. C. 65, 105, 140. Kdeže až stúpáš? Dobre, čo robí toto? Ja týmto si nastavujem. Toto set. Haló, čo robí set? Toto je normálne pat a mat táto spajkovačka. Čo robí set? No, skúsime horkozdušku. A vyzerá, že hreje, ale pochybujem, že má teraz rovná akurát 350. A vyzerá to, že hreje. A teraz by som mu, keď ju zoberem, tak to fúka. Zajímavé. Aj toto set je zrejme tok tok ventilátoru. Áno, toto set je nastavovanie otáčok ventilátoru. Ale akože páli celkom. Skúsime pridať tomu na 100, tak na 99. A teplotu dať maximum, čo to vyvinie, pokiaľ to je po 500. A teraz keď to dám sem, tak by sa to malo vypať. Haló, vypni sa. Vypni sa. Stoj. Haló. Haló. No nič, ja to vypnem takto. No, hurá. No nič, tak ja si idem pre cín, pre nejaký vodič, zmršťovaciu bužírku a uvidíme. No, mám cín, mám vodič, mám zmršťovaciu bužírku. V prvom rade, čo chcem, tak mala by mať 350, ale ten hrot sa mi nepáči. Takže ako uvidíme, skúsim to hneď s takýmto hrotom a potom ho pôjdem očistiť. No, ale vyzerá, že sa taví. Musíme, kde som dal ten vodič. Musíme pocínovať koniec. No, vyzerá to, že toto funguje. No, musím si ísť pre hlavne lepší držiak a pre hubu čistiacu, či hubku, či jak sa tomu špongiu. No, takže mám tu ako normálny držiak, tento môžem rovno zahodiť. Uvidíme, keď to očistím, jak to pôjde teraz. Ale oni mi normálne poslali už použitý hrot, že toto je neskutočné. No a vyzerá to, že to ide úplne nádherne. Dobre, takže spajkovačka nám ide.
Tu môžeme, neviem, či má nejaký sleeping mod, ale môžeme ju vypať. A vyskúšame túto slávnu horkovzdušku. C-čko, sleep. To je pekné. Dobre, dám tu tú bužírku. To je koľkátka? 4,2 tuším bužírka. A keď to zoberiem, tak sa nahrieva. Nahrieva. Ešte stále nahrieva. 200. No a vyzerá, že ide celkom pekne. Dobre, a to by som povedal, že je z tohoto videa, no už sa vypla. A to by som povedal, že je z tohoto videa všetko. Takže odporúčam, neodporúčam. Je to také, že na domáce Ja som dal, že vypaď a ono sa to zasa zaplo. No nevadí. Nevadí, už ako to je, tak to je. Odporúčam, neodporúčam. To je na každého zvážení. Aj keď sa vám to video páčilo, tak je už na zvážení, či like alebo nie. A tak. Takže majte sa.